No mm. tak, takto. Viac vám vyhovuje Eva, Euka, Evička. Euka. Euka, že? Moja mám dceru. -hmm. Ja mamu Evu. Evu. Ano, A ano. Ma, najradšej má, teda keď jej hovoríme Eva alebo Euka. Evička, že už je ces, že to je také už A že evi. príliš. Evi je tiež evi, evi je dobrá. Mm -hmm. Ja hovorím Eve, mama. Prekvapivé. Tak ty si bol vždy iný. <laughs> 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 Skús, si to bude aj na Euku fungovať. <laughs> <laughs> no v tom prípade, keď Eva je moja céra a ty hovoríš mama. Toto bude komplikované. To je moje, ma, moje matky kamarátky odsa 26-tý syn. Nie, sím? tak počkaj, keď ty si jeho vnuk. <sík> tak ty si môj vnuk. Tak už mám dvoch. <sík> <sík> <sík>